svoje zóna. 7 po 8, počúvate Európu 2, my sme vám už avizovali, že dnes sa budeme rozprávať o úspešných ľuďoch a o tom, ako sa stať úspešnými. Vítame u nás na Európe 2 pána Igora Turuka, dobré ráno. Dobré ráno. A vítame aj pána Fedora Flašíka. Dobré ráno. Dobré ráno. Pán Flašík je legenda, to nemusíme predstavovať. Chodiaca zábava. A hlavne bude to krstným otcom, bude krstným otcom tejto knihy, ktorá sa volá My Way, alebo po slovensky teda Moja cesta od Igora Turuka. Všetko dobre prajeme tejto knižke, vraj už sa jej veľmi dobre darí. Budeme rozprávať o tom, o čom je táto knižka, o malý moment, ale najskôr by ma zaujímalo, ako vy dvaja páni ste sa dali dokopy. Prvýkrát sme sa zoznamili vďaka mojej manželke v jej ateliéri. Tak. Potom mi môj tím navrhol Fedora Flašika a Gabriel Drobov ako krstných otcov a krstnú matku pre knižku. Hľadal som úspešného človeka, čo lepšie ako Fedor. Ale ďakujem. Nie, no bol som oslovený a mne sú takéto veci veľmi sympatické. Ja si myslím, že úspešných ľudí je strašne potrebné na svete a vôbec tá cesta k úspechu je tak prazvláštna niekedy a rozmanitá, veľmi individuálna, ale napriek tomu má určité zákonitosti a určité pravidlá, ktoré proste fungujú všeobecne. My Way, neukazujem cestu, ide len o to, že každý z nás má svoju cestu, len je rozdiel v tom, že niekto chce konať, niekto ne. Aha. Na semaforu, keď sme niekto už možno pridá plyn na oranžovej, niekto na zelené a niekto aj na tej zelené stojí. Mm-hmm. Takže len v tom je rozdiel, aby sme začali konať.